Tak predsa je niečo iné hlučina Sparta, ne? To je penálka? Ježiš, veď úplne v klidu Maro to chytí. Úplne v klidu. Kamo, veď on tak Maru za krok. Maro chce, aby bol vidieť jeho zakrok. Kamo, to nejde s tým otočiť. Dívaj, Maro v klidu. Druhých, keď svičia, že nech mi idú pomôcť na piči. Ako keď tam mám niekoho, vieš, s kým som tam v posilke. Aha, checky rap. Doľava sa hoď. Dej gól. Jo! Šafáš. Aj tak nevieš kopať penalty, Denis, ha? Aby byl aspoň ako Matouš Petrušák. Jen tak, ako kdyby sme vyhrali, jo? Tak to keď vyhráme ligu. Adio je dedika. Takto dietu na objem. Musíš urobiť presný tréningový plán na rozdielenie všetkých stavky. Čiže do ramena musíš prednú hlavu ramen cvičiť, zadnú hlavu ramen. A tak tvoja mama trénuje kulturistiku. Je to ťažké. Akože. Však keď mi môj tatko ešte teraz hovorí o nejakých cvikoch, tak... Gól! Čo ti, Miky? Mikuláš Zurinda. Co udělal Miky? Holobou. Hej? Keď na FIFA ti kúkaš na FIFU a zrazu mi tam nejaký Dilino napíše, že tréner, že vám to dosť potrebují si dachnúť. Píče. Jo. Sám tam byl.